Pro své zdraví toho sami můžeme udělat mnohem více než náš lékař. Podcast Přírodní lékárny. Baví vás poslouchat podcasty, které jsou o zdraví a vlastně taky trošku jinak, než je obvyklé? Budeme rádi, když nás podpoříte na našem e-shopu Přírodní lékárna nebo se za náma stavíte v prodejně v Brně. Takže dejte sledovat, protože nás to fakt baví je natáčet. Vystudovala výživu lidí, ale nestačilo jí to. Proto pokračuje ve studiu nutriční medicíny na škole klinické naturopatie. Dnes u nás vítám Kristýnu Sedlákovou, výživářku s přesahem, která se specializuje na trávicí potíže. Kristý, dobrý den. Krásný den, moc děkuji za pozvání. Pojďme si na úvod říct, jak má to zdravé trávení vlastně vypadat. Tak ja začnem možno trošku netypicky, a to trošku od toho konca trávenia. A vlastne to je ten odpadný metabolit toho trávenia, to je vlastne stolica. Popri sa ospravedlňujem, ak to niekomu príde trošku ako také nechutné, ale viem, že je to ako dosť taká tabu téma, ale je to vlastne veľmi dôležité, aby sa o tom trošku vlastne viacej hovorilo, pretože vlastne na základe toho, ako tá stolica vyzerá, tak vieme veľa vecí už tak trošku ako keby rozpoznať. Takže začnem asi teda tým, ako by teda tá stolica optimálne vlastne mala vyzerať. A ešte tak na úvod by som povedala, že vlastne hovoríme o tom, ako by to malo byť optimálne, nie je to hneď nejaká diagnóza, ale proste hneď nejaký problém. A samozrejme, keď raz za čas sa to nejak inak vyskytne, tak to ešte nemusí znamenať nejaký problém. Ale vlastne teda tá zdravá stolica by naozaj ako mala byť každý deň, 1 až 3 krát. Ono vlastne z nejakého takého odborného hľadiska je zápcha považovaná, pokiaľ tá stolica vlastne dochádza k nej menej ako 3 krát za týždeň, takže to už je vlastne potom klasifikované ako obstipácia, ako vlastne zápcha. Ale pri takéto optimálne trávenie, optimálne zdravie by sme naozaj tú stolicu chceli mať každý jeden deň. Ďalej by vlastne tá stolica mala ísť ľahko von. My máme vlastne takú pomôcku, ktorú si môžu poslucháči jednoducho pozrieť na internete, volá sa to bristolská stupnica a vlastne podľa tejto bristolskej stupnice by sme chceli, aby sa tam vlastne vyskytoval ten typ 3-4, takže si to môžu úplne jednoducho vygoogliť, pozrieť a tam vlastne sa dozvedia viac. A ďalej by sa rozhodne v nej nemali nachádzať nejaké nestravené zvyšky potravy, hlien, určite nie krv. A vlastne to je asi tak všetko a vlastne môžeme sa ďalej teda posunúť ďalej. A vlastne v rámci toho zdravého trávenia by sme určite nechceli, aby sa objavil nejaký reflux, spálenie žáhy. Určite by sme nemali trpeť nejaké nadmerné nafúkovanie. Veľmi často, hlavne teda ženy, trpia na také veľmi intenzívne nafúkovanie. Často hovoria, že to je ako v 6. mesiaci tehotenstva. Môže to byť vlastne až bolestivé, rôzne ako krče. Takže asi tak nějak vyzerá to nefungujúce trávenie. My se u těch jednotlivých potíží určitě později zastavíme, ale já bych se vás chtěla zeptat, vy jste zmiňovala na svých příspěvkách na Instagramu pilíře zdravého trávení. Jak vlastně těm potížím můžeme předcházet? Tak asi by som začala úplne od začiatku tentokrát a to je vlastne vedomé jedenie, to vlastne ako tú potravu jeme. Ono vlastne, tak ako fyziologicky sme naučení, že trávenie začína v ústach, čo je samozrejme pravda, ale ja si myslím, že je tam ešte niečo nad tým a to je vlastne naša nervová sústava, takže by som povedala, že vlastne zdravé trávenie začína už trošku ako keby v hlave a to vlastne tým, že keď vlastne ideme jesť, tak proste už len tá myšlienka na jedlo v nás spúšťa vlastne vylučovanie tráviacich šťav, vlastne typicky začneme treba viacej sliniť. A preto je vlastne veľmi dôležité, aby sme jedli vedome, aby sme naozaj sa nejak ničím nerušili pri tom jedle, pretože dnes žijeme naozaj v takej rýchlej dobe, kedy ľudia nemajú na nič čas a naozaj proste nesústredia sa na to jedlo. Rýchlo ho vlastne hltajú, vôbec nekúšu to sústo a tým vlastne potom to trávenie je úplne od začiatku vlastne špatné a vlastne tak rada hovorím, že čo sa pokazí na tom začiatku,
poriadku, tak už potom veľmi ťažko opravíme vlastne v tom čreve. Takže naozaj veľmi dôležité snažiť sa, keď jem, tak naozaj sedieť za tým stolom, poriadne prežuť každé sústo, hovorí sa 30 až 50 krát, čo je teda docela dosť, ale myslím si, že keby sme aspoň nejakých 15 krát ho naozaj rozkúsali, tými zubami premiesili vlastne jazykom, tak by to malo veľký efekt a celkový dopad na úplne všetky tráviace vlastne ťažkosti. Takže asi tak nejak, čo sa týka teda toho úplne prvého kroku a vlastne tam v tých ústach je veľmi dôležité štiepenie vlastne sacharidov alebo teda škrobov, pretože vlastne teda fyziologicky to trávenie začína v ústach vďaka slinnej alfa-amyláze, kde sa vlastne tie škroby začínajú vlastne štiepiť. Takže to máme taký úplne prvý krok k tomu zdravému tráveniu, ktorý fakt ako môžeme si povedať, že 99% mojich klientov naozaj ako podceňuje. Napriek tomu, že sa to často hovorí, tak ľudia tomu neprikladajú nejakú dôležitosť. Fakt proste jedia v rýchlosti, pri telke, za počítačom, scrollujú proste Instagram a nepovažujú to za dôležité. Takže toto je naozaj taký ako prvý bod a ja si myslím, že keby si poslucháči dneska mali odniesť jednu vec, tak je to rozhodne toto. A ďalej, keď sa vlastne posunieme od toho vedomého jedenia alebo teda stravovania, tak je to určite nejaká pravidelnosť v tom stravovaní a frekvencia. Ono sa často hovorí, že mali by sme jesť 5-6 krát za deň, ale ja si trošku myslím, že to je skôr naopak a že väčšina ľudí naozaj stačí jesť 3, maximálne 4 krát za deň. A je to vlastne z toho dôvodu, že vlastne tá potrava v žalúdku zostáva, ak je zmiešaná približne 4 až 5 hodín. A pokiaľ my neustále niečo jeme, neustále niečo ako uzobávame, takže veľa ľudí sa vlastne tak ako keby trošku pasie celý ten deň, tak náš migrujúci motorický komplex, čo sú vlastne také tie peristaltické pohyby, ktoré zabezpečujú, že vlastne tá trávenina prechádza od toho žalúdka potom nižšie tým črevom, tak ako keby nedostatočne sa vyčistí, čo vlastne potom môže viesť tiež tým tráviacím ťažkostiam. Môžu ľudia vlastne trpieť na neustále nafúkovanie, je to veľmi často ako keby taký základ vzniku nejakej dysbiózy bakteriálneho prerastania. Takže naozaj tá pravidelnosť a taká ako keby možno nižšia frekvencia, tie dostatočné pauzy medzi tými jedlami, kedy sa naozaj kvalitne najem 3-4 krát za ten deň, dám si čas na to jedlo, tak sú naozaj dôležitými piliermi toho zdravého trávenia. A potom, keby sme sa teda ďalej nejak posunuli, tak je to určite tá voľba, to, čo si na ten tanier dávam. A ja za také absolútne teda niečo zlé považujem vlastne tú našu západnú stravu, ten západný typ stravovania, ktorý je teda plný ultrasprocesovaných potravín, ktoré sú hodne deficitné na vlákninu, naopak obsahujú kopec vlastne rafinovaných cukrov, ktoré teda určite tú našu mikrobiotu nebudú vyživovať, pretože my potrebujeme mať dostatočný príjem vlákniny, dostatočný príjem polyfenolov a vlastne tie nájdeme v tých prírodzených potravinách a jedlách z nich, takže určite to, čo volíme na ten tanier, je veľmi, veľmi dôležité. Ďalej by sme teda mohli už potom, tak sa často spomína rôzne ako probiotické potraviny, prebiotika, tak možno aj pri tomto by som sa trošku zastavila. Čiže vlastne tie probiotické potraviny, tak to je vlastne celá škála fermentovaných potravín, kam proste patria kyslomliečné produkty, ako je kefír, jogurt alebo rôzne kvasené nápoje, veľmi teraz taká populárna kombuča alebo nejaký vodný kefír, alebo teda fermentovaná zelenina, tak to sú vlastne potraviny, ktoré ak sú naozaj vlastne nepasterizované, a pri tomto by som sa taktiež rada zastavila, že vlastne pokiaľ ten ferment pasterizujeme, tak už tam tie probiotika nenájdeme, pretože vlastne oni nie sú vlastne odolné voči teplotám a takisto by nemali obsahovať nejaké syry čítany. Takže pokiaľ chcem tie probiotické potraviny zaradiť do svojho jedálnička, tak by som sa naozaj mala sústrediť na to, aby to bol kvalitný ferment, ktorý je proste živý.
Takže tieto probiotické potraviny by mali byť taktiež súčasťou našho jedálnička, čo bolo vlastne kedysi úplne bežné, že vlastne ľudia si vedeli, že vlastne tou fermentáciou sa potraviny sterilizujú, takže bežne proste jedli kvasenú kapustu, takisto keď bol prebytok treba z mlieka, tak ho fermentovali. A ono sa to vlastne z toho západného stravovania docela vytratilo, takže aj tieto probiotické potraviny sú vlastne takou dôležitou súčasťou a myslím si, že je to oveľa lepšia vlastne voľba ako treba probiotické tablety, ktoré teda sú, povedzme, že vlastne obsahujú len pár tých probiotických baktérií, kdežto naozaj v tej živej potravine nájdeme širokú škálu. A vlastne ten efekt najlepšie získame, keď budeme tie potraviny striedať, pretože napríklad jogurt, tak ten vlastne vzniká baktériami, ako je napríklad Lactobacillus bulgaricus a Streptococcus thermophilus a treba zase v tej zelenine nájdeme nejaké iné baktérie, zase viacej laktobacilov, takže práve tou nejakou tým striedaním a tou pestrosťou si vieme zabezpečiť vlastne zdravý mikrobióm a tam sa vlastne dostávame k tomu, že tá naša strava by naozaj mala byť čo najviac vlastne pestrá. Sú také výskumy a hovorí sa o tom, že by sme mali vlastne za ten týždeň prijať minimálne 30 rozličných rastlinných potravín, čo teda mne sa tak veľa nezdá, lebo sa do toho počítajú treba aj bylinky, korenie, ale keď si pozrieme nejakú stravu bežného človeka, tak naozaj je to neustále nejaký proste rohlík s nejakým párkom a tam vlastne toto určite nepočítame do vlákniny, ale keď už treba skonzumuje sa nejaká zelená ovocie, tak je to veľmi stereotypné, je to stále treba len nejaká paradajka, uhorka, z toho ovocia jablka, banány, ale myslím si, že málo kto sa k tým 32 dostane, takže veľmi dôležité je, aby tá strava bola pestrá, pretože vlastne mikrobióm miluje pestrosť a čím je vlastne ten mikrobióm pestrejší, tak my vieme, že je aj zdravší. Takže tu máme vlastne tú voľbu tých potravín a vlastne tie prebiotika, tak v podstate je to vláknina, ktorá teda vlastne je potravou pre tie črevné mikroby. A z nej sa potom vlastne tvoria mastné kyseliny s krátkym reťazcom, ktoré podporujú vlastne zdravie črevnej výstelky. Takže mali by sme takisto nezabúdať nielen na probiotické, ale aj tie prebiotické potraviny. A to si práve zabezpečíme tým, že tá naša strava bude bohatá na rôznu zeleninu, ovocie, na celozrnné produkty, ako sú treba ovsené vločky, pohánka, nielen také tie rafinované formy škrobov, ako biela múka, ale naozaj ísť aj do tých takých celozrnných produktov a rôznych semienok, orechov. No a keď ešte teda nejak odbočím od tej stravy, tak určite je veľmi dôležitý pohyb a spánok. Vlastne pohybom sa nám rozhýbava aj tá črevná peristaltika, takže pohyb patrí do zdravého životného štýlu a samozrejme ovplyvňuje aj zdravé trávenie. A ono sú aj výskumy, že dokonca športovci majú lepšie zloženie toho črevného mikrobiomu ako ľudia, ktorí sa nehybú, takže určite na tom bude niečo pravdy. A samozrejme aj spánok je dôležitý, ten ovplyvňuje všetko. A tak ako my máme nejaký cirkadiálny rytmus, tak takisto majú aj naše črevné baktérie. A pokiaľ sa vlastne dobre nevyspíme, tak to bude ovplyvňovať aj treba tú voľbu potravín alebo toho jedla, ktoré si na ten tanier dáme, ale celkovo aj treba tú hormonálnu sústavu. Takže je veľmi dôležitý aj dostatočný a kvalitný spánok. Takže to je asi tak na úvod všetko z takých tých základných bodov a krokov, které ma teraz napadají. Kristý, vy jste zmínila bylinky a koření, což je podle mě složka, kterou často opomíjíme a ani nás nenapadne, že by to mohlo mít takový až skoro zázračný účinky, jaký to mít může. Jaký koření třeba doporučujete? Tak v podstate ja si myslím, že všetky korenia alebo bylinky, ktoré človek zvolí, sú fajn. Môžu to byť treba z takého exotickejšie druhy, ako je kurkuma, ktorá je známa z indickej kuchyne, obsahuje veľké množstvo vlastne protizápalových zložiek a je bohatá na
polyfenoly, čo sú vlastne tiež spolu s tými probiotikami a prebiotikami taký základ pre tú zdravú črevnú mikroflóru, mikrobiotu. Ale aj samozrejme také naše domáce koreniny, ako je treba kmín, alebo rasta po slovensky, majoránka, alebo treba fenikel, alebo potom, keď vlastne trošku nejaká provencálska kuchyňa, bazálka, oregano, tak čím viac tých druhov pridáme, tak tým vlastne lepšie, pretože to bude pestrejšie a vyťažíme z každej tej zložky maximum, pretože treba ja neviem, fenikel alebo meta, tak sú vlastne prírodné. Carminatíva, spazmolitika, to znamená, že vlastne znižujú to nafúkovanie, uvoľňujú krče hladkého svalstva. A treba zase tá kurkuma skorej podporuje vylučovanie žlče, má protizápalové vlastnosti, takže keď to budeme vlastne všetko kombinovať, tak vyťažíme z toho maximuma. Ja veľmi rada doporučujem klientom, aby sa snažili do každého toho jedla pridať si nejaké tie korene, nejaké tie bylinky, čím vlastne to jedlo im aj bude samozrejme viacej chutiť, bude sa vlastne produkovať lepšie produkcia tých trávecích šťav, doplňa tam nejaké tie polyfenoly, takže myslím si, že to je také win-win na všetky strany a vlastne v podstate to človeka takmer nič nestojí pri príprave jedál, pridá pár nejakých bylín, nejakých korenín a veľmi pomôže tomu svojmu tráveniu na všetkých vlastne oblastiach. Vy už jste zmínila pár věcí, které trávení škodí. Co třeba jídlo před spaním? Tak zase dostávame sa k tomu cirkadiálnemu rytmu, že vlastne my by sme večer mali sa už skorej ako keby utlmovať, pripravovať sa na ten kvalitný spánok. Mali by sme sa snažiť vlastne skľudniť, znížiť vlastne kortizol, čo je hormón stresu, aby nám mohol nastúpať vlastne hormón spánku a to je melatonín. A vlastne my keď sa najeme, tak trošičku vlastne zaťažíme ten náš tráviaci trakt, ktorý potrebuje naozaj cez tú noc vlastne sa krásne vyčistiť, aby sa zregeneroval. A určite taký fajn bod je, pokiaľ vlastne človek sa snaží dodržiavať 12-hodinový pôst, to znamená, že prvé jedlo povedzme je okolo nejakej prvé jedlo dňa okolo 6 hodiny a to posledné okolo tej 18 hodiny a vlastne toto je veľmi dôležité pre celkové proste to zdravé trávenie, ale aj naše telo potom tam prebehnú všetky tie fázy REM, ktoré spravia to, že budeme mať naozaj kvalitnú regeneráciu. Super. A jak se díváte na půsty obecně? Doporučujete takhle těch 12 hodin nebo i třeba kratší okno? Tak ja si myslím, že úplne každému človeku prospeje tých 12 hodín. Myslím si, že je to úplne ako fyziologické, prirodzené pre nás. Pretože už len, keď sa pozrieme na to, ako ľudia kedysi fungovali, tak oni určite vlastne to posledné jedlo dňa jedli ešte keď bolo vlastne vonku svetlo. Nejedli už večer, pretože tam nebolo vlastne to modré svetlo, ktoré my máme momentálne v tých domácnostiach. Stimulujeme sa tým a vlastne, keď niekto hovorí, že tie svetelka v tej chladničke tak, že na čo sú, tak si myslím, že to je trošku taký moderný výdobytok dnešnej doby, ktorý teda určite není na to, aby sme jedli ešte vlastne večer. Čiže mne tých 12 hodín príde ako také prirodzené, fyziologické a osobne nie som úplne nejakým zastanca postov. Pokiaľ to niekomu vyhovuje, tak samozrejme to rešpektujem. Musí si to vlastne každý sám nejak na sebe odsledovať, ale obzvlášť treba pre ženy si myslím, že v určitej fázi cyklu, tak to nemusí byť úplne najlepšia voľba. Takže asi tak nějak tomu. Super. Vy jste zmínila vlastně probiotické potraviny a pasteurizaci. Napadá jí vás nějaké další potraviny, o kterých si myslíme, že jsou zdravé, ale třeba tak úplně být nemusí, když se člověk podívá víc zblízka? Tak napríklad to môžu byť rôzne umelé sladidlá. Veľmi často dostávam vlastne otázku, ako zdravo sladiť, čo je treba taká nejaká zdravá náhrada cukru. A vlastne veľmi často to už je možno pár rokov dozadu, tak bol vlastne taký boom, hrozne všetko fitness a rôzne bez kalórií, plné umelých sladidiel. Ale my už dneska trošku vieme, že naozaj tie umelé sladidlá, ako je napríklad sukralóza alebo aspartám,
tak naozaj vlastne narušujú tú črevnú flóru. Sukralóza treba znižuje množstvo laktobacilov a vlastne tieto ostatné sladidlá tak narušujú vlastne črevnú výstelku, čo vlastne potom môže viesť nejakým trávecím ťažkostiam. Takže rozhodne nič s nápisom fitness, light a ja neviem, raw alebo vegan nemusí hneď automaticky znamenať, že je to niečo super zdravé. Práve naopak si myslím, že tie superfoods a tie najzdravšie potraviny sú tie, ktoré žiaden obal ani nepotrebujú. Takže asi tak nejako k tomu. Pojďme se u toho ještě na chvilku zastavit. Konkrétně u těch light výrobků, který často jsou stále doporučovaný v rámci redukčních jídelníčků. Jaký na to máte pohled? Tak ja si myslím, že tá príroda to s nami vlastne vždycky myslela úplne najlepšie a tak ako tá potravina vznikla, tak ako je vlastne celistvá, tak je pre nás úplne najlepšia a najzdravšia. Ono napríklad trebárs mliečne výrobky, to je také najtypickejšie, čo sa odtučňuje, tak vlastne oni trebárs sú veľmi známym zdrojom vápnika, ale obsahujú trebárs aj vitamíny skupiny A, D, E, K, ktoré sú rozpustné vlastne v tukoch. A my pokiaľ znížime ten obsah tuku, tak tá potravina vlastne už nemusí byť tak dobre stráviteľná pre ten náš tráviaci trakt a oni to vlastne potom trebárs doplňa nejakým sladidlom, pridá tam nejaký škrob, čo zase úplne nemusí byť optimálne pre to naše zdravie a my naopak tie tuky v tej strave potrebujeme, takže nie som vôbec fanúšikom nejakého otučňovania potravín. A co třeba naopak proteinové výrobky, jako jsou proteinové pudinky a já nevím, co všechno, na co všechno jsou lidi schopni napsat protein, ale je to taky takovej velký trend. Tak tie proteinové prášky sú veľmi často dosledované práve tou sukralózou, takže ja vlastne, môj postoj k umelým sladidlám nie je pozitívny, takže odporúčam sa naozaj tomu vyvarovať. Jasné, keď si to dám raz za čas, tak sa im pravdepodobne nič nestane, ale pokiaľ to budem konzumovať nejak pravidelne, denne alebo niekoľkokrát týždenne, tak to nemusí mať úplne pozitívny vplyv. Obzvlášť, keď sa to nejakým spôsobom naščíta, že vlastne príjmem to treba z nejakom proteínovom nápoje, potom si dám ešte nejaké treba žuvačky alebo dám si ešte nejaký ten proteínový puding. Tak potom vlastne ten kumulatívny efekt môže mať vlastne efekt na to telo, ktorý už ale nikto nikdy vlastne nevyskúma, pretože vlastne všetky tieto aditívne látky, tak sú vlastne skúmané vlastne v tej určitej koncentrácii, ale to, koľko toho človek vlastne za celý ten deň alebo povedzme týždeň zje, tak to už vlastne nikto neprepádal, aký to má na nás vlastne vplyv. A já jsem skončila. V pořádku. A my už jsme párkrát zmínili, nebo vy už jste párkrát zmínila střevní propustnost. Můžeme se zastavit u toho, co to vlastně je a co jí způsobuje. Takže vlastne naše črevo, alebo tá sliznica čreva, áno, má na povrchu vlastne ako keby takú membránu, ktorú by sme mohli prirovnať treba k situ. A vlastne cez tie tesné spojenia, ktoré sú na povrchu tej črevnej výstelky, tak prenikajú len určité častice, sú to naozaj veľmi malé častice a sú to vlastne tie živiny, vitamíny, minerály, voda, ktoré sme rozložili s procesom trávenia. A pokiaľ vlastne z rôznych dôvodov dôjde k narušeniu tejto vlastne črevnej permeability, tej črevnej vlastne výstelky, tak sa nám do krvného riečišťa začnú dostávať veci, ktoré by tam za normálnych okolností nemali čo robiť. Môžu to byť rôzne baktérie, rôzne patogény, kvasinky, ale aj napríklad nestravené zvyšky potravy alebo toxíny, na čo ten náš vlastne imunitný systém potom reaguje, pretože je to niečo, čo nepozná, čo je pre neho vlastne nefyziologické, čo vlastne potom môže viesť k rôznym chronickým zápalom, alergiám, exémom a rôznym vlastne, môže to bude podklad autoimunitných ochorení. Takže je to trošičku taká moderná vlastne diagnóza, alebo v podstate to ešte možno ani není úplne považované v nejakej lekárskej terminológii ako vlastne diagnóza, pretože nie je ešte dostatok nejakých testov, ktoré by to preukázali, aj keď teda existujú nejaké funkčné testy, ale úplne proste bežne, že by ste prišli lekárovi a zistil vám, či máte črevnú priepustnosť, tak asi skôr na vás bude pozerať, že naozaj nevie, o čom hovoríte. Napriek tomu my už naozaj vieme veľa týchto súvislostí medzi tou
celkovou črevnou priepustnosťou a treba s celkovým zdravím. A vlastne keď si to treba zdáte do nejakého Science Direct alebo rôznych takýchto platformiem, tak vám to nájde veľké množstvo štúdií, kde sa tento súvis jednoznačne ako potvrdzuje. A jak se ta střevní propustnost může projevovat? Ako sa môže prejaviť? Tak určite to môžu byť rôzne kožné problémy, či už sú to nejaké ekzémy, akné, rôzne psoriázy. Ďalej to môžu byť alergie, či už potravinové, alebo alergie trebárs na prach, na pele. Proste ten náš imunitný systém úplne nereaguje tak prirodzene, ako by mal. Môže to byť trebárs bolesti kolobov, môže to byť trebárs bolesť hlavy, alebo rôzne zmeny nálad, depresie, oslabená imunita, alebo potom teda aj tie tráviace ťažkosti rozhodne, ale nemusí to vlastne vždycky tak byť. Čo je celkom zaujímavé, že vlastne veľakrát tá črevná priepustnosť je spojená s vecami, ktoré by nás nikdy s tým trávením práve ako keby nenapadli. Takže nemusia to byť len tráviace ťažkosti, ale aj rôzne takéto iné vlastne problémy alebo príznaky asi tak. Super. A se střevní propustností se často skloňují různý eliminační protokoly. A napadnou vás nějaké chyby, které v nich často děláme, se kterými se setkáváte? Tak takto. Veľmi často ľudia si myslia, že keď budem vylúčovať všetky možné potraviny, tak sa mi vlastne uzdraví to črevo, ale ja si práve naopak myslím, že čím viac tých potravín vlastne vylúčujem z svojho jedálnička, tým je to trošku ako keby horšie, pretože na ten chýba tá rozmanitosť a takisto to telo bude postrádať, pretože keď vylúčim všetky mliečne výrobky, vylúčim vajíčka, vylúčim obilniny, tak čo mi tam v tej strave vlastne ako zostane. Takže ja si naopak myslím, že je oveľa dôležitejšie sa zamerať na zdravie toho čreva a keď tak nejakú potravinu vlastne vylúčiť, ale len na nejaké krátke obdobia, potom mu tam vlastne spätne zaradiť. Vôbec nie som fanúšikom nejakých rozsiahlých eliminačných diét a rôznych takých trendov, ktoré možno len dobre vyzerajú, ale v skutočnosti to vôbec nemá nič so zdravím. A ľudia tomu často podliehajú rôznym takýmto trendom, ale naozaj potom končia ešte horšie a myslím si, že som to zažila už viackrát. Samozrejme, niektoré tie eliminácie sú potrebné, ale ako napríklad pri celiakii, alebo keď je tam nejaká alergia, intolerancia, ale určite neodporúčam, aby vlastne ľudia vylúčovali celú skupinu potravín nejak bezdôvodne, pretože si niečo prečítali na internete, niečo proste trendy, alebo znie to nejak lákavo, tak to určite. Často pak dochází třeba k tomu, že chleba, třeba kváskový žitnej, nahradíme nějakým bezlepkovým. Proč to nemusí být dobrá varianta? Presne tak. No ja si práve myslím, že tomu, čomu by sme sa ale teda rozhodne mali vyhnúť, tak sú rôzne tieto aditívne látky, rôzne plnidlá, tie umelé sladidlá, pretože to sú vlastne látky, ktoré nie sú prirodzené. Hej, je to niečo, čo vzniklo v priemysle a čo my vlastne teraz dostávame do toho tela, na čo nikdy nebolo zvyknuté a ono sa to niekde odrazí. Takže keď si prečítate nejaké zloženie nejakého bezlepkového chlebu, tak zistíte, že sa to fakt okolo nejakej prirodzenej potraviny moc ani netočí. A je to vlastne naozaj plné rôznych škrobov a rôznych takýchto prídavných látok, pretože lepok má vynikajúce pekárske vlastnosti, preto sa z neho vlastne robia všetky tie chleby a všetky múčniky a tak ďalej. A žiadna iná obilnina alebo pšenica je teda najlepšie, čo sa týka tých pekárskych vlastností, ale teda tá bezlepková obilnina nemá také pekárske vlastnosti, takže oni na to, aby z toho vytvorili nejaký taký chutný chlebík, pečivo, tak tam potrebujú práve pridať tieto aditívne látky, ktoré môžu vlastne v konečnom dôsledku mať ešte horší vplyv na to naše črevo, na to naše trávenie. Takže ak hľadáme nejakú náhradu, tak určite si treba prečítať aj tú druhú stranu toho balenia, nielen tú vrchnú. Ale zase musím povedať, že sme už trošku ako ďalej a dá sa nájsť aj nejaké kvalitné náhrady. Samozrejme najlepšie, keď si to doma upečeme, ale chápem, že nie každý má na to čas, takže treba trošku hľadať a nájsť si to, čo bude vlastne pre to tělo přirozené. Když teď navážu
Alergie a intolerance. A to je taky téma, ve kterém je spoustu nejasností a pořád bych řekla, že se i vlastně zaměňují ty termíny. A můžete tohle objasnit? Tak vlastne alergia je imunitne sprostredkovaná reakcia nášho tela, ktoré vlastne neprimerane reaguje na ten alergén, na nejakú tú bielkovinu. Keď budeme teda hovoriť o tých potravinách, tak práve teda nachádzajúcu sa v tej potravine. A kdežto treba tá intolerancia, tak to je zase neimunitne sprostredkovaná reakcia nášho tela, ktorá súvisí s nejakou enzymatickou nedostatočnosťou. To znamená, že náš tráviaci trakt nemá dostatočnú enzymatickú výbavu, aby tú určitú vlastne potravinu strávil. U tých intolerancií sú to často vlastne cukry, typicky treba laktózová intolerancia je taká najrozšírenejšia, alebo treba potom fruktózová intolerancia, alebo histaminová intolerancia, tam je to trošičku zase iné, ale takisto je to intolerancia, súvisí to vlastne s tou enzymatickou nedostatočnosťou, kdežto teda tie alergie sú naozaj ako imunitne sprostredkované a vlastne ak sa bavíme o tých alergiách, tak hovoríme o tých pravých alergiách, ktoré sú s označením IgE. A tam je vlastne rozhodne aj ten rozdiel, že tie alergie prichádzajú naozaj do pár minút po tej konzumácii. Typicky ten vlastne pacient, ten alergik pociťuje treba nejaké svedení podnebí, alebo sa mu teraz naskáču mu nejaké výrážky a môže to byť aj nejaké tráviacia ťažkosť alebo nejaké respiračné ťažkosti, nejaké kýchanie. Ale tie intolerancie, tak tam sa hlavne bavíme tým, že je to vlastne enzymatická nedostatočnosť, čo nám napadá, že to súvisí s trávením, tak sa to hlavne teda prejavuje rôznymi tráviacimi ťažkosťami a je to už v rade niekoľkých, povedzme, minimálne teda 30 minút, ale a niekoľkých hodín, pretože než sa tá látka dostane do trávenia, tak to nejaký čas samozrejme trvá. A vlastne u tej intolerancii takisto je vlastne tolerovaná väčšinou nejaká dávka, čo je vlastne veľmi taká častá chyba ľudí, ktorí majú treba laktózovú intoleranciu, že vlastne vylúčia všetky mliečne výrobky, ale práve väčšina tých ľudí určité množstvo laktózy dokáže vlastne stráviť úplne bez problémov, kdežto pri tých alergiách, tak tam nám naozaj môže vadiť aj stopové množstvo, takže už len treba nejaká omrvinka toho lepku môže spustiť tomu alergikovi treba na pšenicu ťažkosti, takže naozaj je veľmi dôležité, pokiaľ nejakú takúto diagnózu mám, nejakú neznášanlivosť potraviny, tak zistiť, že či to teda intolerancia alebo alergia, pretože sú medzi tým obrovské rozdiely, ako hovoríte, tak ľudia to naozaj veľmi často zamieňajú, nevedia, či majú alergiu, intoleranciu a potom to vlastne vedie k tomu, že vylúčia úplne zbytočne treba všetky mliečne výrobky a treba napríklad zrejúce syry alebo fermentované výrobky, tak napríklad tie zrejúce syry obsahujú úplne minimálne množstva laktózy, takže aj človek, ktorý má výraznú laktózovú intoleranciu, tak ich môže vlastne konzumovať úplne bez problémov. Takže a tým vlastne si doplní treba dostatok bielkovín, dostatok vápniku, pretože vždy, keď vylúčujem nejakú takúto potravinu komplexnú, ako je napríklad to mlieko, mliečne výrobky, musím naozaj rozmýšľať nad tým, ako to nahradím, aby tomu telu z dlhodobého hľadiska vlastne nič nechýbalo. A práve nejakou náhradou toho ultrasprocesovaného výrobku možno síce bude chutiť podobne ako to mlieko alebo tie mliečne výrobky, ale rozhodne nám to nedodá tie živiny, ktoré sú práve pre to telo esenciálne. A intolerance dost často získáváme i v průběhu života, protože většinou v závislosti na nějakých dietách nebo nevhodném jídelníčku. A dá se jich podle vás zbavit, nebo to musí být navždy? Tak v podstate sú teda primárne alebo sekundárne tieto intolerancie. U tých sekundárnych to sú vlastne tie, ktoré vznikajú počas života. Tak veľmi často sa toho dá zbaviť. Oni sú veľmi často ako pridružené súčasťou nejakého problému, napríklad keď dôjde k narušeniu tej červenej výstelky, teraz pri celiakii alebo pri rôznych zápalových ochoreniach čriev, ako je Crohnová choroba, ulcerózna kolitida. Tak to naozaj môže byť len prechodné a keď vlastne sa sústredíme na tú príčinu, zaliečíme črevo, tak to môže prirodzene odznieť a takisto samozrejme, aj keď je tá intolerancia spôsobená enzymatickou nedostatočnosťou, to znamená,
že z nejakého dôvodu tie moje tráviace orgány nevytvárajú dostatok tých tráviacich enzymov. A pokiaľ sa ja zamerám na tú príčinu a napravím to, čo vlastne viedlo k tej enzymatickej nedostatočnosti, tak s najväčšou pravdepodobnosťou to budem môcť znova konzumovať. Možno, že už nie v takej dávke ako kedysi, možno budem musieť byť k tomu trošku opatrnejšia, ale naozaj sa s tým pracovať dá. Nehovorím, že vždy, ale v drtivej prípade väčšinou teda rozhodně áno. Když teďka odskočím zpátky na začátek trávicí soustavy, tak takovým prvním trávicím problémem z vrchu je pálení žáhy, které také trápí spoustu lidí. Jaké to může mít příčiny? Tak vlastne tá refluxná choroba, známa ako reflux, alebo teda sa prejavuje rôznym týmto pálením žáhy, tak je to vlastne porucha hornej časti tráviaceho traktu, kedy vlastne sa nám tá trávenina, čiže obsah žalúdka, ktorý je veľmi kyselý, môže dostávať vlastne do pažeráku alebo do jícnu po česky, čo vlastne potom spôsobuje tieto prejavy ako trebárs to pálenie žáhy, kyslý pocit v ústach, prípadne vlastne nejaká bolesť za hrudnou kosťou a vlastne tých príčin tam môže byť naozaj veľa. Veľmi často teda ten reflux súvisí s tým, že nám vlastne tá príklopka, ktorá je medzi vlastne pažerákom a žalúdkom nedostatočne vlastne dolieha, tým pádom sa tam tá trávenina môže vracať. Takže veľmi častou príčinou je práve stres, že sme vlastne neustále v časti autonómneho nervového systému s názvom sympatikus, kedy vlastne sme pripravení, naše telo je vlastne pripravené ako keby bojovať a utiec a nie vlastne tráviť a oddychovať. Takže vlastne pokiaľ tí ľudia si nenajdu dostatok času na to trávenie, na to, že sa potrebujú skľudniť pred tým jedlom, tak práve nebude to úplne dobre fungovať a môže vlastne tá trávenina sa dostávať do tej hornej časti. Takže určite stres, s tým sa vlastne spája aj to, že vlastne veľmi účinnou terapiou treba z toho refluxu môže byť nejaké dýchové cvičenia, ktoré nám práve v tomto pomôžu, ale treba reflux môže súvisieť aj s nejakou obezitou alebo teda tehotenstvo, to sú samozrejme také logické vlastne príčiny, ktoré zase samozrejme tehotenstvo tak prečkáme, potom to väčšinou prejde pri tej obezite, tak zase je tam potrebná tá redukcia hmotnosti. A ďalej to môže byť treba nejaká minerálová nerovnováha, kedy treba tam môže byť deficitné magnézium, draslík, takže keď doplníme tieto vlastne mikronutrienty, tak sa to môže vlastne zlepšiť. Alebo možno taká prekvapivá príčina, ktorá vlastne môže súvisieť s tým refluxom, tak je práve nedostatok tej kyseliny chlorovodíkovej v našom žalúdku, ktorý sa vlastne nazýva hypochloridria. A to býva prekvapivo veľmi vlastne častou príčinou toho refluxu, čo vlastne potom sa úplne nedobre rieši, pretože vlastne bežný postup pri ochorení, refluxnom ochorení, tak je vlastne inhibitory protonovej pumpy, ktoré nám vlastne túto pH toho žalúdka vlastne znižujú. A pokiaľ my máme hypochloridriu, tak naopak tá naša vlastne kyselina chlorovodíková je oslabená a práve tými inhibitormi protonovej pumpy sa ten stav ešte môže vlastne zhoršiť. A ta snížená trávicí kapacita, to je taky téma, o kterém se mluví méně, než by si zasloužilo, protože na něj navazuje celá kaskáda dalších potíží. Jak to můžeme poznat, že je to třeba zrovna náš problém? Tak typicky vlastne títo pacienti majú také spomalené vlastne trávenie, často popisujú ako keby mali kameň v žalúdku, že vlastne sa najedia, to jedlo im tam hrozne dlho vlastne stojí, nejde to stráviť. Môže potom vlastne dochádzať tým, že to tam dlho zostáva, tak môže dochádzať vlastne k fermentácii, čo vlastne potom sa môže prejavovať tým, že tá trávenina ide vlastne nahor. Ale je to potom vlastne celkovo také neprospievanie. Veľmi často vlastne tá hypochloridria súvisí treba s anémiou, kedy vlastne vidíme v tom krvnom obraze nedostatok železa, ale aj napríklad vitamíny skupiny B, hlavne B12. A to z toho dôvodu, že vlastne tá kyselina chlorovodíková je absolútne zásadná pre zdravé trávenie, pretože ona plní teda niekoľko dôležitých funkcií a vlastne teda taká ako keby prvá, tak je rozhodne
aktivácia pepsinogénu na pepsín. Pepsín je vlastne enzym, ktorý nám trávi bielkoviny. Takže z toho teda vyplýva, že títo ľudia vlastne budú cítiť také nafúkovanie alebo zlé trávenie, nejaké zmeny stolice, pretože vlastne ten ich tráviaci systém nebude tým, že sa tam ten pepsín nedostatečne aktivoval, tak nebude vlastne úplne schopné na tých 100% tráviť bielkoviny. Takže často títo ľudia aj tak nejak inštiktívne sa vyhýbajú mäsitej potrave a veľmi, veľmi často práve po mäse pociťujú tieto ťažkosti, že im tam to jedlo naozaj tak zostáva. Ďalšou vlastne funkciou je vstrebávanie minerálov a vitamínov. Hlavne, kde to tak docela rýchlo teda môžeme vidieť, tak je pri tom železe alebo napríklad vápniku, s čím teraz môže súvisieť osteoporóza. A vlastne tam je ten problém, že my vlastne síce tie potrebný môžeme mať v strave alebo aj suplementovať, ale tie hodnoty sa nám príliš nezlepšujú a je to vlastne kvôli tomu, že my vlastne nie sme to, čo jeme, ale predovšetkým to, čo dokážeme stráviť a vstrebať. Takže hoc môžem mať výborný kvalitný suplement, ale moje trávenie není dostatočne silné na to, aby napríklad v prípade toho železa premenilo ten trojmocný kation na dvojmocný, ktorý sa potom vlastne môže vstrebať v tom tenkom tak jednoducho to nikdy nebude prebiehať tak, ako má a jednoducho budem potom mať ďalšie tie naväzujúce ťažkosti, ktoré sa spájajú s anémiou, čiže únava, vypadávanie vlasov, taká bledosť pokožky, hej. Takže tu máme vlastne to železo, vápnik, ale aj treba z magnézium alebo teda tá B12, ktorá naozaj na to, aby sa vstrebala, potrebuje vnútorný faktor, ktorý sa vlastne uvoľňuje z tej sliznice žalúdka a pokiaľ je tam dostatočne kyslé pH, tak to všetko prebieha tak, ako má. No a tá tretia, posledná dôležitá funkcia dostatočného množstva kyselných chlorovodíkov v žalúdku, tak je vlastne taký bakteriocídny účinok. Čiže vlastne my môžeme treba zjesť niečo aj špinavými rukami, ale ten náš žalúdok to dokáže vlastne nejak sa voči tomu vyzbrojiť, ale pokiaľ títo ľudia majú oslabenú tú tráviacu kapacitu, tak sa im tam vlastne veľmi ľahko môže premnožiť napríklad Helicobacter pylori, čo je také veľmi, veľmi známe, pretože ten Helicobacter, my ho tam vlastne máme všetci, ale keď sa premnoží, tak spôsobuje ťažkosti, ako sú nevoľnosti a tak ďalej, tak vlastne on sa tam úplne nepremnoží, pokiaľ je tam silne kyslé to pH, pretože to není pre žiadnu baktériu ideálne prostredie, ale pokiaľ tam to pH je teda vlastne ako málo kyselé, tak sa tam môže udiať, že sa tam vlastne premnoží a takisto to môže potom predstavovať aj ťažkosti trebárs so SIBom, čo je vlastne bakteriálne prerastanie v tenkom čreve, pretože tam ten bakteriocídny účinok toho žalúdka není dostatočný. Mm-hmm. My už jsme zmínili, že jednou z příčin můžou být některé léky. Co dalšího může tu sníženou trávicí kapacitu způsobit? Mm-hmm. Tak konkrétne teda tie inhibitory protonovej pumpy, tak tam alebo celkovo antacída, tak tam je ako tá jasná linka. Neviem, či úplne môžu spôsobiť aj iné lieky. Určite treba také známe lieky proti bolesti, ako je napríklad ibuprofen, tak tie zase môžu narušovať sliznicu žalúdka, takže tam zase je zvýšené riziko treba z gastritidy, čo je zápal žalúdka, ale samozrejme keď máme zápal žalúdka, tak logicky ani tá kyselina chlorovodíková sa tam nebude dobre produkovať, pretože ona sa vlastne vytvára v parietálnych bunkách sliznice žalúdka, takže i to by tam treba mohlo byť, ale celkovo liečivá, určite antibiotika, ale tam zase už vidím ten vplyv skorej na tie čreva, na ten vlastne mikrobióm. Já jsem to ještě myslela tak, jako, že z pohledu třeba životního stylu, jestli na trávicí kapacitu může mít i třeba vliv to, že jíme ve stresu. Aha, jasné. Tak áno, určite, pretože vlastne na to, aby sme dostatočne vytvárali tú kyselinu chlorovodíkovú, tak potrebujeme byť vlastne v parasympatiku, čo je časť autonómneho nervového systému, čo som už trošku spomínala dneska, kedy vlastne oddychujem a vlastne trávim. Všetko v tom trávení prebieha tak, ako má. Takže rozhodne takéto jedenie v rýchlosti a v tom strese, kedy nemá vôbec ten nervus vagus šancu nás dostať do toho parasympatiku, tak je asi takou najčastejšou príčinou vlastne tej hypochloridrie
a preto je to trošičku taký problém modernej doby, pretože naozaj toto málo kto nejakým spôsobom aplikuje. Hej, takže určite vlastne takéto jedenie v tom strese, v rýchlosti a celkovo vlastne taký emočný stres, tak sú jednoznačně takovou nejčastějšou příčinou spolu s těmi inhibitormi. Mm-hmm. A vy už jste zmínila SIBO, což je problém, na který vy jste si vystudovala i speciální kurz. A je to problém, o kterém se u nás, pokud se nepletu, stále pořád úplně neví a nemluví. Co vás k tomu vedlo, že jste se chtěla dovzdělat v téhle oblasti? Tak jednoznačně ta poptávka těch klientů, protože se vlastně, už se 3. rok, to teraz bude v létě, čo se zameriavam na také holistické poradenstvo v oblasti vlastně trávecích ťažkostí, tak sa objavovali klienti, ktorí mali naozaj veľmi silné tráviace ťažkosti. Naozaj tam boli veľmi veľké hnačky alebo treba zápchy, neustále nafukovanie a úplne na nich nefungovali také tie bežné odporúčania a rady. Naopak im to vlastne robilo ešte horšie. Treba to SIBO je veľmi typické tým, že klient nereaguje dobre na probiotika, že mu vlastne zhoršujú tie symptómy, alebo rôzne vlastne prebiotické potraviny, ktoré obsahujú fermentovateľné sacharidy, tak mu zhoršujú tie ťažkosti. Takže bola to vlastne taká potreba tých klientov, že som videla, že vlastne úplne síce sa im uľavilo v nejakej časti, ale potom sa to zase treba ešte aj zhoršilo, takže bolo to vlastne dôvod bol ten, že klienti vlastne s týmto prichádzali a nejak nebola tam žiadna diagnóza, takže som potom vlastne dopatrala som sa vlastne k tomuto. A další takový častý problém je syndrom dráždivého tračníku, který bych řekla pořád narůstá. Jak se projevuje to, jak se to třeba liší od SIBA? Takže ten syndrom dráždivého čreba, tak je to vlastne taká najčastejšia funkčná porucha, ktorá sa u nás objavuje. To znamená, že vlastne ten klient má naozaj docela vážne tráviace ťažkosti. Ako som hovorila, často tam býva práve tá zápcha, hnačka alebo také striedanie, neustále proste krče, alebo to môže byť aj nejaký dyspeptický syndrom a absolvuje vyšetrenia, kolonoskopia, gastroskopia, urobí sa nejaké sonno. Všetko je vlastne v poriadku, ale ten klient má vlastne stále takéto ťažkosti. Tak vlastne vtedy často dostane diagnózu syndrom dráždivého čreva, čo vlastne sa hovorí, že vlastne je to spojené s tým, že je tam narušená vlastne osa črevo-mozog a často sa to vlastne zhoršuje vplyvom stresu. Moje skúsenosti sú ale také, že často títo ľudia, ktorí majú ten syndrom dráždivého čreva, tak sú ešte není úplne dostatočne zdiagnostikovaní. Naozaj veľmi často za tým je to SIBO, ktoré teda nebolo vlastne diagnostikované, nebol ten test robený, pretože síce už máme tieto možnosti v Českej a Slovenskej republike, kde sa ten test dá urobiť, ale není to úplne súčasťou každej gastroenterologickej ambulancie, takže často tí pacienti vlastne ani nemajú nejakú šancu o tejto diagnostike vedieť, až potom nejakým hľadaním sa na to vlastne môžu naraziť. Takže rozdiel je tam teda v tom, že keď teda môže to byť vlastne aj súčasne, pokiaľ príčinou toho syndromu dráždivého čreva je SIBO, tak to môže byť aj súčasne, ale vlastne rozdiel bude hlavne v tom, že v prípade SIBA sa nám dôjde k nadmernému premnoženiu baktérií v tenkom čreve, pretože vlastne tenké črevo nedisponuje nejakým veľkým množstvom baktérií. V 1 ml by sa malo nachádzať okolo 1000 baktérií, kdežto v tom hrubom je to nejakých proste 10^8 v 1 ml. A pokiaľ sa z rôznych mechanizmov alebo dôvodov tie baktérie dostanú do tenkého čreva, tak to vlastne potom spôsobuje tieto ťažkosti a u toho syndromu dráždivého čreva tračníku to tak teda nemusí byť. V tomhle případě je ta léčba, jaký známe ze západní medicíny, často symptomatická. Řeší se jenom ty projevy. Dá se to tedy řešit i nějak jinak?
Tak pri tom syndrome dráždivého čreva tak je určite veľmi dôležitá vlastne zmena životného štýlu. Takže vrátim sa k tomu, k takým tým základným 7 krokom, ktoré sme si hovorili na začiatku. Čiže rozhodne sústrediť sa na nejaké to vedomé jedenie, na dobrý spánok, na dostatočnú vlastne psychohygienu. Často sa to vlastne, ten syndrom dráždivého čreva spája so psychikou. Typicky na syndrom dráždivého čreva trpí mladý človek v takom tom období, kedy proste študuje a buduje si rodinu a je toho z nejakého dôvodu na ňo naozaj veľa. Takže veľmi často sa tam uplatňujú rôzne psychoterapie, hypnoterapie, takže rozhodne to nejakou ako keby liečbou je zmena životného štýlu, je to vlastne zmena stravovania smerom k takej nejakej tej podporujúcej mikrobióm a práca so psychikou, vlastne posilnenie mentálnej odolnosti, pretože vlastne v dnešnej dobe rada vyhni sa stresu nemusí byť úplne ako účinná alebo ideálna, pretože tomu sa popravde ani moc vyhnúť nedá, ale vlastne pracovať na tom, aby som v tie voľné dni alebo v ten čas, kedy mám čas priestor na seba, si odpočinula, robila niečo pre ten svoj nervus vagus, ktorým potom bude aktivovať parasympatikus, tak s tým vlastne určite každý z nás pracovať môže. No a ešte určite pri tom syndrome dráždivého čreva tak pokračovať v nejakej ďalšej diagnostike, pretože naozaj často teda za tým býva to SIBO, alebo to môže byť ešte treba nejaká nezistená potravinová intolerancia, alebo treba tá oslabená tráviaca kapacita, hej, takže to už potom je vždy veľmi individuálne a je potreba vlastne poznať všetky tie súvislosti, kedy sa to u toho klienta objavilo, ako sa to konkrétne prejavuje, pretože naozaj klient od klienta sa to môže líšiť, vlastne jedna diagnóza, ale úplne iné príznaky, takže tak. Kristi, vy jste zmínila nervus vagus, což myslím možná pro pár posluchačů nebo pro část posluchačů nebude známý pojem. Můžeme se u toho zastavit, protože to je taky hrozně zajímavý, co všechno v těle ovlivňuje. Tak nervus vagus je vlastne ako blúdivý nerv, ktorý vlastne nám zabezpečuje to spojenie črevo a mozog a dostáva nás do parasympatiku. Zase tá autonómna nervová sústava je tam veľmi, veľmi dôležitá pri tom trávení. A my keď sme vlastne v tom parasympatiku, sme vlastne v kľude, tak sa nám dostatočne produkuje kyselina chlorovodíková, dostatočne sa nám produkuje produkcia slín, dobre prebieha črevná motilita, takže treba netrpíme na nejaké zápchy, nezostáva tam tá potrava nejak príliš dlho a celkovo sme vlastne v takom stave relaxácie, pokoje a kľude. Kdežto, keď sme v tom sympatiku, tak tam vlastne naše nadobličky vylučujú hormón stresu kortizol a vtedy naopak sa všetky tie telové sústavy zmetabolizujú a vlastne ich jediná úloha je proste prežiť, utiecť a zachrániť si ten svoj život, takže samozrejme sa nás tý zastaví trávenie, reprodukčné funkcie a tak ďalej. A to je problém dnešnej doby, pretože my už moc neutekáme proti nejakému predátorovi, ale sme v takom chronickom strese, kedy vlastne sme stále v permanentnom strese a to naše telo na ten chronický stres reaguje úplne rovnako ako na ten akutný. Jednoznačně. A tělo kolikrát dává signály, který dost dlouho přehlížíme, než to dojde do něčeho závažnějšího. A jedním z nich je nafouklost, jak už jste zmínila. Kdy vlastně to začít řešit, nebo kdy to ještě můžeme považovat za normální a kdy už bychom měli spozornět? Tak určite, pokiaľ sa to nafúkovanie objaví raz za čas po konzumácii treba z nejakých strukovín, alebo proste naozaj mám nejaký stres, niečo zjem v rýchlosti, tak je to v poriadku, je to úplne proste normálne. Trošku tam to trávenie neprebehlo tak, ako má, ale tak z nejakého dlhodobého hľadiska to nemusíme považovať za problém. Ale pokiaľ je to nafúkovanie naozaj každý deň a treba sa to stupňuje nejak každým tým jedlom, že treba ráno je to fajn, ale večer sa cítim ako v 6. mesiaci tehotenstva a je to ešte treba spojené s nejakými ďalšími trávecími ťažkosťami, ako je napríklad nejaké tie zmeny stolice, tak už je to vlastne ako indikátor toho, že by som to vlastne mala začať riešiť. Super. Mně to ještě nedá. Další částí vaší práce je
redukce nebo přeměna postavy. A já bych se vás ráda zeptala i tím, že jste prošla klasickým výživářstvím. Co si, myslíte si, že stačí počítat kalorie? To si práve nemyslím. Ja naopak som zástancom, že pokiaľ vlastne príde nejaký klient, mne sa to moc teda neobjavuje, ale kedysi samozrejme, tak asi každý výživár začína tými redukciami, ale tak vlastne keď ku mne príde, tak ja vlastne ako prvé sa snažím, aby on trošku zmenil ten pohľad na tú vec a nechcel vlastne, nebol ten jeho primárny cieľ vlastne chudnúť, ale vlastne snažiť sa zlepšiť celkovo tú svoju vlastne životosprávu, že vždycky vlastne tým našim cieľom by malo byť zdravý, výkonný a proste dlho sa dožiť v nejakej vysokej kvalite toho života. A tam už potom, keď si poviem, že chcem byť naozaj zdravý, tak tam už je potom vlastne úplne jednoduchá, jasná linka, čo mám robiť a už sa to bude potom samozrejme od toho, v akej fázi ten klient sa nachádza. Čiže pozrieť sa na tú stravu, sústrediť sa na tie vlastne prirodzené potraviny a tie jedlá z nich. Rozhodne veľmi dôležitý je dostatok bielkovín, čo je stále problém u nás, že naozaj hlavne teda ženy jedia málo bielkovín a tie bielkoviny sú veľmi dôležité, čo sa týka chudnutia, pretože vlastne nám spôsobujú ten pocit ako keby sítosti. Keď máme nedostatok bielkovín, tak často prahneme po cukre, máme chute na sladké. Tým pádom to samozrejme vedie aj k zvýšenému energetickému príjmu a takisto tie bielkoviny tak na ich strávenie, tak náš travecí trakt vynaloží najviac energie, takže treba môžeme zjesť 100 kalórií z mesa, ale v skutočnosti to naše telo vstrebá nejakých 70%, takže tam je tá strava, ale aj spánok, zase keď nebudem dostatočne spať, tak budem vlastne unavená a to telo si nejak tú únavu bude kompenzovať. A čím si to bude kompenzovať? Zase tým sladkým. Ďalej tam je pohyb, tak nájsť si nejakú pohybovú aktivitu, ktorá ma bude baviť, pri ktorej budem schopná zostať dlhodobo. A samozrejme taký nemenej dôležitý faktor je nastaviť si nejaké reálne očakávanie, pretože tá redukcia by mala byť naozaj postupná, takže vyzbrojiť sa takou dávkou trpezlivosti a nechceť niečo hneď, rýchlo, čo za najkratšiu dobu, pretože to väčšinou je spojené s nejakým jeho efektom. Já myslím, že vlastně co by se mi tak hodilo říct, nebo cítím, že je to téma, který je potřeba taky nějak objasnit, nebo chci ho objasnit, je, že myslím si, že redukce nerovná se dieta. Je to tak? Hej, je to tak, ako samozrejme nejaké tie zákony energetickej bilancie tam vždycky ako budú, hej, že keď chcem schudnúť, tak musím samozrejme logicky viacej vydať ako príjmem, to je jasné, ale nemusí to hneď automaticky znamenať, že proste ten môj kalorický deficit bude obrovský a budem konzumovať len nejakú light stravu a robiť nejaké veľké hodiny kardia. To tak vôbec v tom tele nefunguje. Práve naopak, takýmito drastickými spôsobmi si môžem vlastne trošičku začať znižovať svoj metabolizmus a to práve trebárs s zniženou funkciou štítnej žľazy, pretože vlastne štítna žľaza neznáša diety a je to vlastne taká malá žľaza v našom krku, ktorá vyzerá ako motýl a vlastne ona ovplyvňuje úplne každú bunku v našom tele, riadi priamo náš metabolizmus. A pokiaľ dôjde, alebo teda cíti ona nejaké ohrozenie, pretože vlastne štítna žľaza je od slova štít. Takže keď tam niečo sa deje, sme v strese, alebo treba príjmame nedostatok mikronutrientov, ona je veľmi citlivá na mikroživiny, ako je treba jód, selen, zinok, ale napríklad železo, tak ona si povie a dosť a zníži tú svoju funkciu. Takže my sa môžeme vlastne snažiť, koľko chceme, ale tá redukcia nebude taká, ako by to bolo, keby sme pristupovali k tomu možno trošku múdrejšie. A jak pracujete třeba s kvalitou potravin? Už jsme zmínili, že bychom měli vybírat nějaký celiství potraviny. Jak tam řešíte tu kvalitu? Tak určite ako základný krok pre všetkých je ten, aby sme sa sústredili na tú čo najmenej vlastne teda čo najmenej sprocesovanú stravu, ale samozrejme má tam vplyv aj tá kvalita, hlavne čo sa týka vlastne tej živočíšnej ríše, pretože není vajíčko ako vajíčko, síce možno obsah bielko
bielkovín, tukov tam bude podobný, aj keď už pri tých tukoch by som sa možno zastavila, že ten pomer omega-3, omega-6 mastných kyselín sa bude jednoznačne líšiť, pokiaľ tá sliepka bola na slniečku a konzumovala treba za nejakú trávu, nejaké červíky, nejakých hmyz, kdežto tá sliepka, ktorá zase bude zavretá vo vnútri a bude proste konzumovať len nejaké zrno, hej, takže to je veľmi iný faktor a samozrejme aj trebárs obsah vitamínu D, tak v tom vajíčku, kde nedochádzalo k príjmu toho slnečného žiarenia, tak asi pravdepodobne, asi tam nejaký bude, ale bude to určite ako keby iné, takže tá kvalita potravín, hlavne čo sa týka teda živočíšnej ríše, je zásadná a vlastne tie normy, ktoré treba musí splňať ten poľnohospodár, tak sú oveľa prísnejšie v prípade tej bioprodukcie. Čiže my trebárs nejakým konvenčným chovom môžeme do seba dostávať aj antibiotika animálne, takže aj to môže mať potom vlastne vplyv na ten náš mikrobióm. Čiže tá kvalita potravín je určite dôležitá. A samozrejme není cieľom, alebo nemusíme hneď teraz všetko mať bio a proste báť sa zjesť niečo, čo je z nejakého konvenčného chovu, ale keď sa každý z nás bude aspoň trošku snažiť, tak si myslím, že urobí pozitívny krok vpred. Samozrejme zase to máme tak aj u tej vlastne rastlinnej produkcie ovocie, zelenina, tak aspoň si kúpim nejakú tú lokálnu produkciu, nejaké slovenské, české okurky a tak ďalej, ktoré nemuseli vlastne byť ešte nejak ošetrené, aby prežili ten prevoz z nejakého Španělska. Jak se z holistického pohledu díváte na doplňky potravy? Myslíte, že je to něco, co je v dnešní době nutnost, nebo spíš nějaký nadstandard? Tak ja často prirovnávam vlastne naše zdravie k domu. Hej, že vlastne máme tam nejaké tie základy, čo sme si vlastne hovorili, to je ten spánok, nejaký pohyb, potom povedzme nejaká tá primeraná psychohygiena, tá voľba potravín. Potom máme základy, ktoré sú tie stavebné tehličky, takže tie konkrétne vlastne živiny. Potom na vrchu je nejaká tá striežka, to sú doplnky výživy. Čiže rozhodne, pokiaľ chcem riešiť nejaký problém, tak je chyba, ak to budem stavať na tej streche. Ale tá strecha je takisto veľmi dôležitá a vlastne v dnešnej dobe si myslím, že u niektorých vecí naozaj aj trošku nepostrádateľná. Takže napríklad vitamín D3, tak ten asi veľmi ťažko v našom podnebnom pásme počas zimných mesiacov príjmeme. Takže ja tie doplnky výživy spoločne s tou nejakou zdravou výživou považujem za taký ako dobrý doplnok, vyslovený tak, ako to znie, takže je to fakt ako dobrým doplnkom, ale samozrejme nie doplnok ako doplnok a možno, že tá cesta menej je viac, v tomto teda platí jednoznačne, pretože kopec tých doplnkov obsahuje rôzne aditívne látky, ktoré, ako sme si hovorili, ten náš mikrobióm potom musí vlastne spracovať. A to, ako bude treba spôsobiť na tú črevnú sliznicu, tak to už vlastne nevieme. Hlavne, keď to bude v nejakom, že dennodenne užívam nejakých 5 suplementov, tak potom, keď sa to naščíta ešte povedzme s tým potravinami, tak už to naozaj môže mať nejaký vplyv aj na to naše črevo. A samozrejme kvalita doplnku alebo celkovo tá účinná látka, tak nie je účinná látka ako účinná látka. Sú rôzne formy. Niektoré majú lepšiu vstrebateľnosť, niektoré horšie. U niektorých je zase naopak lepšia nejaká tá prírodná forma, kedy tam sú aj iné látky, ktoré zlepšujú tú vstrebateľnosť, sú prirodzenejšie pre to naše telo. A v neposlednom rade je tiež fajn sa zamyslieť aj nad tým výrobcom, pretože to už viete možno vy lepšie ako ja, ale ten trh s tými doplnkami výživy není úplne nejako kontrolovaný, takže môžete trebárs mať super nadúpaný produkt, ktorý na obále síce pekne vyzerá, píše, že to má 400 mg účinnej látky, ale keby sa robil nejaký test, tak zistíme, že tam toľko možno tej účinnej látky zase není, takže tá cesta menej je viac, v tomto určite platí. Naprosto souzním. Kristý, já bych to naše povídání uzavřela trochu vaším osobním příběhem. Jak jste se vlastně k výživě a celkově životnímu stylu a holistickému poradenství dostala? Nechám vás v klidu napít. Jasne, to sa napím trošku. Ja vlastne si myslím, že som vlastne k takej tej zdravovede, ako môj ocino často hovorí, tiahla už ako od malička, vždycky ma bavila biológia, chémia.
vždy mi to šlo. Aj som z toho vlastne na gymnázium maturovala. No a vlastne, keď som študovala na strednej škole, tak som sa venovala aj fitness a tam vlastne tá výživa ide celkovo s tým cvičením ruka v ruke, takže keď prišlo na lámanie chleba kam na vysokú školu, tak som si hovorila, skúsim výživu, takže vlastne som vlastne vyštudovala inžinierské štúdium výživy ľudí. No ale vlastne tam už hneď na začiatku toho štúdia v prvom trimestri, tak to štúdium nabralo docela taký rýchly spád, pretože ja som vlastne začala sama trpieť dosť veľkými zdravotnými obťažami. Najskorej to bolo veľmi ako keby silné akné, na ktoré proste nezaberali žiadne mastičky. Dokonca som užívala aj silné vlastne lieky, ktoré znižujú tú tvorbu akné. Ale potom sa vlastne pridali chronické tráviace ťažkosti, únava, mal som veľmi zlé vlastne testy biochemické alebo krvné výsledky. Takže sa spustila taká cesta od doktora k doktorovi, a robili sa rôzne vyšetrenia a nikde mi vlastne nejak nič veľmi neučili, všade proste to nejak tlmili a vlastne hormonálne ťažkosti tam boli, takže gynekolog povedal, jediná voľba sú vlastne antikoncepčné pilulky. Ja som vedela, že vlastne to není úplne tá cesta, ktorú by som sa chcela vybrať, aj keď tam vlastne potom bola diagnostikovaná treba nejaká intolerancia vlastne histaminová a alergia na mliečnú bielkovinu, tak vlastne ono to pomohlo, ale len tak šťastie, stále som sa necítila dobre. Takže som si raz jedného krásneho dňa povedala, že to takto ďalej nepôjde a vlastne som si povedala, že keď mi nikto nepomôže, musím si pomôcť sama. Tak som sa vlastne pustila do štúdia, do googlenia a vlastne som narazila na funkčnú medicínu, funkčnú výživu a vlastne všetko mi to začalo strašne dávať zmysel, zapadalo to do seba, pretože všetky tie ťažkosti, ktoré som povedala, tak vlastne spolu súvisia. A tam už potom vlastne nebolo cesty späť, pretože som videla, ako veľmi to mne pomohlo, ako mi to veľmi dávalo zmysel. Takže potom vlastne popri tom vysokoškolskom štúdiu som cez víkendy a po večeroch študovala zase tieto funkčné smery a vlastne sa to dnes už 3. rokom snažím prepájať svojej praxi. Tak vám moc budu držet palce na té vaší cestě dál, ať se vám daří. Moc vám děkuju za váš čas, za spoustu skvělých informací a děkuju, že jste přišla. Ja ešte raz moc ďakujem za pozvanie. Dúfam, že rozhovor bude našich poslucháčov zaujímať a prinesiem nejaké nové obzory.